sa bude nahrávať. Áno, práve som zapol nahrávanie. Ďakujem, Dušan. Čiže mestská doprava, unibusy, mali sme ich tam možnosť vidieť aj v tom ekotechnoparku, malom, ako sa premávali na tých kolajničkách. Určite pripravím aj z toho obrázky, pripravím z toho video, kde je to možnosť vidieť. To je systém, ktorý sa bude prevádzkovať v mestách. To znamená, že aj v tých hlavných častiach, ale aj na dopravenie ľudí cestujúcich z predmestia, napríklad z letiska, ale táto doprava bude fungovať aj medzi mestami. Rýchlosť tejto mestskej dopravy je okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, to závisí od tých okolností, od tých, aké sú nároky, požiadavky, možnosti. No a samozrejme, tá rýchlosť alebo tieto nastavenia týchto parametrov budú závisieť aj od toho, že aká tá požiadavka bude na prepravu osôb. Lebo keď si porovnáme napríklad, že autobusová doprava dokáže za hodinu, tá klasická mestská autobusová doprava prepraviť 5000 osôb, trolejbusová doprava dokáže prepraviť hodinové 7000 osôb. No a táto mestská doprava dokáže hodinové prepraviť 20000 osôb. A to v jednom smere. A samozrejme 20000 aj v druhom smere. Čiže z tohto hľadiska, keď si položíme otázku, má význam kupovať viacej autobusov na vybavenie mestskej dopravy? Zvýši sa tým počet prepravujúcich osôb? Na jednej strane možno nie, ale zníži sa priemerná rýchlosť. O to viac sa zahustí tá mestská časť. Čiže naozaj tento systém, nakoľko všetky tieto dopravné systémy, či tá mestská, nákladná, vysokorýchlostná, sú budované na pilieroch a sú vyťahnuté na druhú úroveň. Čiže nad komunikáciami 5 metrov, 7 metrov, 9 metrov, 12 metrov, dokonca 15 metrov, ako je to žiadúce. Čiže týmto systémom tej mestskej doprave sa naozaj odbremení tá zahltenosť, priechodnosť tých aut po tých zemských komunikáciách. Na kapacita jedného takéhoto unibusu je do 100 osôb. Samozrejme, môže byť aj menej. Na vzdialenosti, na ktoré sa budú používať tieto unibusy, je zhruba takých 200 km. Čiže optimálne využiť aj ako dopravu medzi mestami. Predstavte si spojiť Bratislavu s tými mestami, ktoré sú okolo, Pezinok, ja neviem, na tú druhú stranu, Stupava a tak ďalej. Takže tých možností využitia tejto mestskej dopravy je naozaj, naozaj veľa. No a v neposlednom rade je potrebné vyzdvihnúť bezpečnosť. Je potrebné, že je to spoľahlivá doprava, že je plne automatická doprava. Je potrebné vyzdvihnúť, že sa odbremenie, ako som hovoril, tá pozemná komunikácia nebudú zápchy. Čiže veľmi dôležité pre pasažierov rýchle premiestňovanie. Podobne je to aj s tou nákladnou dopravou. Tam sa budú prevádzkovať tie unikary, ktoré budú môcť prepraviť samozrejme aj kvapaliny, plynné látky, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar. Tá priemerná rýchlosť je okolo 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Opäť veľmi výhodné použitie ako vnútroštátna nákladná doprava, medzištátna, aj medzikontinentálna. 10 000 km kľudne môže ísť z Prahy do Moskvy a takýto náklad. Čo je veľmi dôležité v porovnaní s terajšou situáciou na železnici, kde priemerná doprava nákladnej prepravy je 35 km. Čiže skoro 4-krát rýchlejšie a samozrejme predstavte si to, že okolko trebárs viac tých osobných vlakov mohlo chodiť momentálne premávať, ak by neboli brzdené tou nákladnou prepravou. Aj napriek tomu, že tá železničná nákladná doprava je pomalá a veľa tovaru sa presúva
na dopravu na diaľnice, na pozemské komunikácie formou kamiónmi. Takže a tam samozrejme tie dôsledky, zase množstvo aut, množstvo kamiónov, čiže zase spomalenie dopravy aj pre osobné autá. Čiže samozrejme aj tá bezpečnosť je tu tiež vyzdvihnutá. Táto doprava je nezávislá od klimatických podmienok, je to univerzálna doprava. Predstavte si, že môžu tie systémy, tie kontajnery alebo tie cisterny, ktoré sa budú používať na prenos kvapalín alebo plynu, prevalovať obidvoch smeroch. Vysokorýchlostná doprava, to je unikát medzi touto dopravou, týmto dopravným systémom, bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť do 500 km za hodinu, kapacita jednej tej kabinky bude do 500 osôb a vzdialenosť, takisto ako som hovoril pri tej železničnej doprave, pri tej nákladnej doprave 10 000 km. Plne komfortná, plne bezpečná. Všetky tieto systémy sú vybavené antiteroristickým bezpečnostným systémom a samozrejme aj systémom proti vandalom. Také skenovanie pri vstupe do staníc bude bežná vec, infračervené kamery. Tá strudová technológia bude práve využitá aj na tú ochranu, na zabezpečenie bezpečnosti cestujúcich. Takže samozrejme takisto aj táto vysokorýchlostná doprava nezávislá od klimatických podmienok. No a v prvom rade ako strategický bod vstupu na trh to bude práve takáto ľahká športovo-vyhliadková doprava, taká turistická, by som povedal, ktoré sa budú budovať, ja neviem, v parkoch, na opliadku prírody, v takých mestských častiach, kde naozaj z výšky sa ľudia budú môcť pozerať z takej vtáčej perspektívy. A popri tom, že budú obdivovať krásy mesta alebo krásy prírody, budú si môcť aj zašportovať, nakoľko tieto unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom, kde vlastnou silou s tým pedálovaním bude môcť poháňať tento unibike a tým pádom sa posúvať. Čiže pri tom, že budem pozerať na okolitú prírodu, si urobím niečo ako fitness, niečo dobré pre svoje telo. Tuto konkrétne je unibike U4610, celková hmotnosť 300 kg. Čiže nie sú to nejaké ťažké kabíny, preto sa aj ľahko premiestňujú. Mimochodom, s týmito unibajkami, ktorých je veľmi veľa, druhov, nakoľko jednomiestný a 14-miestný unibike, takže s týmto systémom spoločnosť Skyway pôjde ako s prvými dopravnými systémom, alebo s prvým dopravným systémom na trh. Výhody. Ja po tom, ako čo sme videli a čo sme sa rozprávali s tými kompetentnými manažérmi a s tými ľuďmi okolo pána Junického, o tých výhodách sa dá rozprávať naozaj hodiny. Dozvedeli sme sa jednak tie konkurenčné výhody, dozvedeli sme sa proste s akými ťažkosťami sa zaoberajú iné nejaké dopravné systémy. Koľko násobne je výhodnejší tento systém oproti tým iným, ktoré samozrejme, pokiaľ aj tí kompetentní ľudia, tí inžinieri, vedci, ktorí sa zaoberajú už aj životným prostredím, vplyvom tej dopravy na životné prostredie, tak oni vedia, že proste musíme ako ľudstvo veľmi skoro implementovať nejaký taký dopravný systém, ktorý bude šetriť pri ekológii, bude šetriť prírodu, nebude ju znečisťovať, ktorý bude veľmi výhodný, lacný, ako myslím, doprava bude lacná. Čiže tých systémov je viacej. Ale pán Junický nám presne vysvetlil, aké sú tie výhody systému spoločnosti Skyway a aké sú aj proste
nedostatky tých ostatných systémov. Napríklad tie sociálne výhody. Samozrejme, že pokiaľ sa rozbehnú tieto projekty vo veľkom, čomu pevne verím, tak to bude mať vplyv na zvyšovanie úrovne zamestnanosti. Lebo sa budú tvoriť nové pracovné miesta. Tým, že sa budú tvoriť nové pracovné miesta, bude viacej firiem kooperovať na tej výstavbe. To bude príjem aj pre štát. Že? Na samozrejme a zlepšenie kvality života pre obyvateľov, nakoľko nie o 10 rokov budú tieto systémy premávať. Možno na Slovensku, v Čechách to bude trvať o niečo dlhšie ako niekde inde. Ale tu tiež už podnikáme tie prvé kroky, aby sme tú odbornú verejnosť informovali o tomto systéme. A verte mi, že tí praví odborníci, ktorí vedia, o čo sa jedná, sú z tohto systému nadšení. Čiže aj toto prispeje k tomu, aby sme v krátkej budúcnosti mohli navrhnúť nejaké projekty, nejaké štúdia a tak ďalej. No a potom sa porozpráva s tými kompetentnými ľuďmi na implementovaní. Takže aj postupne, ako sa budú tieto systémy budovať, bude potrebné nových kvalifikovaných ľudí, aj napriek tomu, že tieto systémy sú plne automatické, ale na kontrolu, proste občas na nejakú údržbu a tak ďalej, tých ľudí, myslím, ITčkárov, design inžinierov, bude potrebné, čiže naozaj tých pracovných miest bude potrebných hodne. Ekologické výhody. Už len do tých ekologických by som, povedzme, trošku zahrnul aj tie bezpečnostné. Predstavte si, tento dopravný systém je budovaný takým spôsobom, alebo navrhnutý je takým spôsobom, že odoláva vetru o rýchlosti 250 km za hodinu. Odoláva zemetraseniu do výšky 10 stupňov v Richterovej stupnice. Odoláva tsunami do 10 metrov. Pán Ulický nám povedal, že pokiaľ kolejnice nebudú zaliaté vodou, tak ten systém môže normálne prevádzkovať ako za bežných okolností. To je jedna stránka veci. Druhá stránka veci. Neznečisťuje životné prostredie výfukovými plynmi. Nakoľko na pohon sa bude používať solárna energia v kombinácii s elektrickou energiou. No a samozrejme, aj bude zabezpečený aj spaľovací motor, ale ekologického paliva, ktoré nebude znečisťovať rôznymi CO exhalátmi, NX exhalátmi ovzdušie. No a veľmi výhodné je v tom, že nebráni migrácii vtákov, migrácii zvery. Nie sú poškodené toky spodných vôd. A samozrejme aj tá priechodnosť tých povrchových vôd, keby došlo k vyliaťu nejakej rieky a tak ďalej, že je to voľne medzi stĺpami priechodné. Veľmi významná časť je aj tá zdravotná, by som takto povedal, že nie sú tu žiadne vysoké napätia, veľké prúdy, nejaké elektromagnetické polia a tak ďalej. Čiže naozaj tých výhod je spústa. Tých výhod je spústa a ako som hovoril, dalo by sa o nich hovoriť veľmi dlho. V neposlednom rade skôr by som tak povedal, že by som vyzdvihol aj túto humánne poslanie spoločnosti s touto novou dopravou, novej generácie, koľko životov sa ušetrí. Naozaj, pokiaľ sa tento systém rozšíri po celom svete, štatistiky hovoria, že každý rok zomiera na cestách vplyvom dopravných nehôd 1,3 milióna ľudí. Je to hodne ľudí, je to hodne rizikové, že? Prejsť cez prechod a potom už nedôjsť na tú druhú stranu. Bežne sa to stáva. S tou bezpečnosťou, keď rozoberáme tento systém spoločnosti Skyway, je bezpečnejší 10 000 krát ako automobilová doprava. 113 krát bezpečnejší v porovnaní so železničnou dopravou. A 3 000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Tieto slova, tieto čísla, štatistiky nepotrebujú komentár. A pokiaľ ešte
ešte hovoríme o výstavbe, že je 4 a 7 krát lacnejšia výstavba ako bežných iných dopravných systémov, či železnice, diaľnic a tak ďalej. Čiže 4 a 7 krát sú menšie prevádzkové náklady. Naozaj nie o čom pochybovať. No a samozrejme, perspektívy rozvoja technológie Skyway, predstavte si, že takáto technológia sa začne implementovať. Koľko odvetví sa bude musieť pripojiť? Začnú sa budovať ekomestečka. Lebo namiesto tých pilierov, tých ocelových alebo železobetónových pilierov, spoločnosť má spracovanú jednak štúdiu, ale aj v reálnosti budovať miesto tých pilierov normálne vežové domy. A medzi tými domami, medzi tými vežami, ktoré budú samozrejme z nových materiálov, iný dizajn ako bežná výstavba činžiakov alebo vysokých budov. Nové rozmýšľanie v stavebníctve, v dizajne, v architektúre. Závody, ktoré sa budú musieť pripojiť formou kooperácie, ktoré budú vyrábať konštrukcie, železobetón, špeciálne súčiastky, špeciálne jednotky tohto dopravného systému. To všetko spolu dáva jednu vec, že tá vyššia technologická úroveň sa naozaj dá povedať dvomi slovami, respektíve tromi, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. Čiže nie je to budúcnosť nejakých 15-20 rokov. Pán Lidský hovorí, že budeme prekvapení, keď sa skončí certifikácia, ako rýchlo tento systém sa bude rozvíjať po celom svete. A záruku toho, že naozaj tá spoločnosť je schopná toto všetko dokázať, zárukou toho je aj ten konštrukčný tím v kancelárii, ktorý má viac ako 120 členov, to sú ľudia, to sú vysoko kvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, aj architekti. A proste dennodenne plnia zadané úlohy. Aj toto je taká, by som povedal, taká záruka toho, že naozaj tie termíny jedna, ktoré sú dané, sa splnia. Ale aj po technickej stránke, že to, čo spoločnosť Skyway deklaruje, lebo ona momentálne v súčasnej dobe musí deklarovať, že ten systém je ekologický. Musí deklarovať technické parametre. Musí deklarovať bezpečnostné parametre. A vlastne toto sa bude certifikovať, toto sa bude ohodnocovať v tom ekotechnoparku, keď sa tá výstavba dokončí práve tam v tej Marinej Górke, kde sme boli minulú sobotu. A toto je vlastne garancia toho, tento rozsiahli tým spolupracovníkov pána Julického, že ten systém sa naozaj aj ocertifikuje, čiže všetky tie deklarované veci sa odskúšajú a budú v shode. Keď už spomínam ten ekotechnopark, áno, naozaj sa buduje. V Marinej Górke je to maličké mestečko, nedaleko Minska, nejakých 66 km. Hodina cesty autobusom nám trvala. A práve momentálne tá situácia je taká, že spoločnosť podpísala zmluvu so stavebnou firmou, ktorá za 1,5 mesiaca postaví kompletne aj tú staničku, aj celú dráhu pre tú mestskú dopravu a potom za 1,5 mesiaca aj tretiu staničku a dráhu pre nákladnú dopravu. Tí, ktorí ste tam so mnou boli, tak tá nákladná doprava bude tam za tými stromkami, ktoré sme mali možnosť vysádzať, respektíve ku ktorým sme mali možnosť zatlcť ten štítok s našimi menami. Čiže aj toho, aj podľa plánu práce, podľa toho, čo je doteraz urobené, deklarovali, že proste na ten certifikačný proces, na ten schvaľovací proces, ten ekotechnopark bude dobudovaný. Tak verme tomu, čo nám hovoria. No aby bol naozaj čas, lebo všade rozhodujú peniaze. Pokiaľ sú peniaze, tak projekt pokračuje.
Pokiaľ je tých peňazí málo, tak každý projekt proste pokračuje nie takým tempom, ako by mal, ale pomalšie. No a práve teraz máme tu možnosť sa zúčastniť tohto projektu a prispieť na to, aby naozaj tá výstavba tohto ekotechnoparku bola na čas urobená, aby sa ten spaľovací proces, tá certifikácia mohla v októbri urobiť. Tu sú nejaké obrázky ešte zo zimy, to asi už budem musieť vymeniť. Skúsim sem dať také reálne obrázky práve z tej návštevy v sobotu, keď sme tam boli, aby ste naozaj videli ten reálny stav. Takže aj zase toto je deklarácia, alebo proste také memento zo zimy, že aj cez zimu sa v tej výstavbe toho ekotechnoparku pokračovalo. Tuto už máte možnosť vidieť práve tie vežové domy, alebo tie vešiaky, medzi ktorými pán Ilický nám to podrobne vysvetlil aj v kancelárii a hovoril, že je to veľmi jednoduchá preprava, lebo preprava medzi týmito vežiakmi môže byť aj tak, ako je tu nakreslené, ale keď tá ďalšia doprava bude napríklad na inom poschodí, tak to môže ísť aj do 90 stupňa, čiže môže to ísť aj takto aj do 90 stupňov. A 3/4 ten unibus prejde vlastne bez toho, aby spotreboval nejakú energiu, vlastne len to príťažlivou silou, a na 1/4 bude potrebovať už nejakú energiu, aby do toho kopca vedelo výjsť. Takéto systémy je veľmi výhodné budovať, lebo tu sú veľmi nízke náklady na výstavbu. No samozrejme, predstavte si tie prevádzkové náklady. Proste to sú prepočítané kalkulácie, kde naozaj tie prevádzkové náklady sú rázovo alebo násobne nižšie ako pri bežnej doprave. Nehovoriac už o tom, že takéto systémy sa budú môcť stavať aj na mori, na premočených, rozmočených miestach a tak ďalej. Čiže možno šetrné osvojenie, osídlenia nových teritórií týmto systémom ťažko prístupných miestach, to vieme už, väčšina z nás má informácie, že napríklad Ruské federácie vyhlásili osídľovanie ďalekého východu práve na báze budovania tohto systému, nakoľko tam chýbajú dopravné systémy, a že každý jeden človek, ktorý sa presťahuje na ten ďaleký východ, dostane hektár zeme, a treba pre štvorčlennú rodinu to sú 4 hektáre. A netýka sa to len občanov Ruskej federácie. Čiže tí na Slovensku, ktorí nie ste spokojní, alebo proste chcete skúsiť nejaké nové dobrodružstvo, tak sa kľudne môžete prihlásiť, odsťahovať, dostanete vlastnú zem, ktorú budete obrábať, popri tom budete budovať tento systém a ruská vláda vám za to zaplatí. No a samozrejme, nehovoriac o tom, že tieto systémy, ako som už niekrát spomínal, sú spoľahlivé, budú spoľahlivé a bezpečné. Mali sme sa tam možnosť rozprávať aj o projektoch. Nám konkrétne pán Viktor Baburín, dokonca keď sme boli na tej narodeninovej oslave pána Junického, sme si sadli tak vedľa ku stolu a prezentoval tie projekty, ktoré sa majú rozbiehať v Austrálii, konkrétne s parametrami, s číslami, koľko to bude trvať a tak ďalej, kde začnú. Všetko nám pekne odprezentoval. Takže tých projektov je množstvo, ktoré sú pripravené. Ja mám prichystanú prezentáciu, kde prakticky v každom väčšom ruskom meste je tento projekt spoločnosti Skyway rozpracovaný. Južný okruh, severný okruh, východný okruh, dopravný systém okolo, tam, kde sa nachádza Soči, tie letoviská, ktoré sú tam na spojenie. Z Moskvy tie uzly majú vychádzať asi do 12 miest. Takže naozaj urobilo sa hodne kus práce, tie projekty sú pripravené. Samozrejme čaká sa, kým sa to končí, ekotechnopark, čaká sa na certifikát, vlastne na ten záverečný audit, akoľko tá certifikácia spoločnosti Skyway už prebieha rok,
už sa audity robia, kvality, audit životného prostredia, bezpečnosť práce a tak ďalej. No a tá čerešnička na torte bude vlastne audit toho dopravného systému v tom ekotechnoparku. Toto je projekt napríklad, ktorý bude sa budovať v Petrohrade, letisko Pulkovo, zastávka metro Kupčino, čiže spojiť letisko s metrom. Na takýchto projektoch, ako som hovoril, vidíte, taký paradox. Projekt Skyway Abu Dhabi. Prečo šejkovia idú budovať takýto projekt, keď oni majú ropu? Že? Je to zvláštne, že myslia aj oni do budúcna. Odborníci hovoria, že je už koniec ropnej éry. Takže aj oni vidia do budúcna, že tie príjmy, ktoré mali v minulosti, už z ropy nikdy mať nebudú. A počet cestujúcich sa všade zvyšuje. Čiže to líniové mestečko v tom Abu Dhabi je pripravené, miesto je pripravené a ako som hovoril, zvláštnosťou týchto líniových mestečiek je to, že sa môžu budovať na púšti, môžu sa budovať na neprístupných plochách, v ťažko dostupných terénoch, rovnako aj na mori. Výhody tohto dopravno-infraštruktúrneho komplexu, aj to som už tak som sa okrajovo dotkol, že sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, pokiaľ systém sa vyzdvihne do druhej etapy nad zemou, no tak pod ním sa tá zem môže obrábať, alebo tá príroda ostane nedotknutá. Je to plne automatizovaný systém s najvyššou úrovňou bezpečnosti. Vysoká rýchlosť. Kapacitne vyhovuje tomu trendu. Nám už kapacitne nestačí 5000 ľudí prepraviť za hodinu, 10 tisíc. Tie kapacity sú už vyššie. Dokonca aj tých neveľmi veľkých mestách už stačí porovnať situáciu v automobilovej doprave pred 10 rokmi a teraz je to úplne odlišný pohľad, že koľko vás pribudlo, ako sa spomalila tá doprava. Veľmi dôležitý aspekt, minimálne náklady na prevádzku. Využitie obnoviteľných zdrojov energie. No samozrejme, čo je veľmi veľké plus tohto systému, že nemá žiadny negatívny vplyv na ľudský organizmus. No a pre týchto šejkov, aj pre investičné skupiny, aj pre tie skupiny alebo spoločnosti, ktoré budú tento systém stavať, je veľmi inšpirujúce rýchla návratnosť. Tieto projekty sú prepočítané s návratnosťou 3 až 5 rokov. To je naozaj, naozaj reálne. Tu máte možnosť vidieť na ľavom obrázku ten priestor, ktorý je pripravený pre to líniové mestečko v Abu Dhabi, a tam na tom pravom obrázku máte možnosť vidieť, ako to bude vyzerať. Čiže vidíte, že tie veže sú aj priamo v mori pri tom brehu a že tie systémy budú sa prevádzkovať aj jedným smerom, aj 90 stupňov, aj priečne, aj pozdĺžne. Budú sa spájať s pevninou, samozrejme. Tí šejkovia vraj hovorili pánu Vinickému, že oni dokážu vystavať za 2 roky. Ak to bude prvý takýto reálny projekt, sa tam určite môžeme ísť pozrieť a sadnúť si na ten systém, ako sa tam sedí a aký človek potom bude mať zážitok. Samozrejme, týchto projektov je, ako som hovoril, veľmi veľa. Tu máte možnosť vidieť pána Roda Huka s pánom Junickým, ktorý je bývalý minister dopravy v Austrálii a presadil tento projekt, tento dopravný systém spoločnosti Skyway v Austrálii a memorandum sa podpísalo a predobjednávka v hodnote 88 miliard eur. Miliard eur. A to nie je jediný projekt, ktorý je takto podpísaný formou predobjednávky.
A pán Rothook, samozrejme, on je významný podnikateľ momentálne v Austrálii, má jednu z najväčších stavebných firiem a urobil veľmi veľa, hlavne v tej južnej časti Austrálii, okolí Adelaidu, kde robil riečný prístav, rýchlostné komunikácie, viadukty, rekonštrukcie električkových tratí, mosty a tak ďalej a tak ďalej. A bol veľmi prekvapený, keď navštívil v decembri Ekotechnopark a keď sa mu robila prezentácia, tak naozaj bol veľmi prekvapený a nadšený týmto systémom spoločnosti Skyway. A tu máme možnosť vidieť niektoré z predobjednávok, nakoľko tých predobjednávok je už o mnoho viacej. No, tu je vyčíslená hodnota okolo 280 miliárd eur. Takže aj toto dáva takú istotu, že o tento systém záujem naozaj bude. Európskej únii sa má tento systém stavať ako tá hlavná línia. Má ísť z Barcelóny, Londýn, Berlín, Moskva, potom ďalej do Tokia. A takú novú informáciu som tiež dostal od pána Junického, keď som bol u ňoho v kancelárii, že po rozpracovaní tej technológie dokážu za jeden deň postaviť 1 km trati. Takže z toho môžete porovnať, že naozaj keď sa začne tá výstavba na viacerých miestach, začnú sa veľké projekty budovať, tá výstavba pôjde veľmi rýchlo. Austráliu som hovoril, tá vysokorýchlostná dráha má byť Melbourne, Sydney, Brisbane a potom ďalej okolo Austrálie, nakoľko austrálska vláda odsúhlasila, že postupne budú vymieňať celú dopravu Austrálii a nahrádzať systémom spoločnosti Skyway. V Rusku, Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad, Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty, India. Do Indie sa má prepravovať z Bajkalu ľad, nakoľko v Indii je nedostatok vody. A my keď sme sa rozprávali o týchto projektoch aj s pánom Baburinom, aj s pánom Junickým, tvrdili, že to, keď sa rozbehne tento obchod, bude to väčší obchod ako obchod z ropou. Takže naozaj tieto projekty a tento systém má veľkú budúcnosť. No na to, aby sa ten projekt mohol rozbehnúť, nakoľko, ako som hovoril, pán Junický sa zaoberá týmito systémami už skoro 40 rokov, tak bolo vyhlásené v roku 2013 ako začiatok kolektívneho investovania do tohto projektu. To znamená, že každý, kto chcel, mohol prispieť do výstavby, do technológie a pomôcť tým svojim príspevkom spoločnosti, aby ten projekt mohol pokračovať. Lebo tá história spoločnosti proste zažila aj také časy, keď boli odmietnutí, proste keď nebolo to nejak to vládo podporované. Tá situácia je momentálne úplne opačná. Tento systém je schválený Ruskej federácii ako systém potrebný pre dopravu budúcnosti. Je to národný projekt Ruska pre 21. storočie. Čiže sám osobne prezident Ruskej federácie, pán Putin, sa angažoval a proste prispeli tým, že vlastne vyhlásili aj to osídlenie toho ďalekého východu. Čiže to kolektívne investovanie začalo v roku 2013. Viac menej skoro 2 roky sa ľudia skladali, respektíve prispievali na podporu technológií, na podporu výstavby ekotechnoparku len v Ruskej federácii a v lani v roku 2015 sa táto myšlienka alebo tento spôsob investovania rozšírila aj do Európy, Austrálie, Spojených štátov, do Kanady, kde naozaj zo Spojených štátov a z Kanady idú veľmi, veľmi slušné, by som povedal, príspevky, investície do spoločnosti. No a čo za to? Samozrejme, že keď niekto pýta od nás, respektíve je v takom štádiu tá spoločnosť, že sa potrebuje rozširovať, potrebuje vyvíjať nové technológie, tak ako som hovoril, formou tohto kolektívneho investovania spoločnosť vydala IPO akcie. To znamená, že každý, kto prispeje
sa stáva investorom spoločnosti, sa stáva majiteľom kúsku časti technológie, kúsku časti tej vystavanej dráhy. Momentálne máme tu možnosť, nakoľko naozaj môžete prispieť do spoločnosti a na oplátku z tých príspevkov, s tými investíciami dostávate i po akcie spoločnosti, čiže podiely spoločnosti, ste vlastníkom týchto podielov. Tu sú rozpísané rôzne balíky a nominálna hodnota každej jednej akcie spoločnosti 1 dolar. A my to máme teraz možnosť kúpiť s diskontom, to znamená so zľavou. A tie zľavy nie sú hocijaké. Napríklad máme tu možnosť zakúpiť akcie v hodnote 25 dolárov na 10 mesiacov, čiže splátku 25 dolárov na 10 mesiacov, to je spolu 250 dolárov a získavate 32 500 akcií spoločnosti Skyway, ktorými ste sám samozrejme vlastníkom. Nominálna hodnota, pokiaľ je to 32 500 akcií, 32 500 dolárov. Sú tu rôzne možnosti, napríklad taký 200 dolárový balík na 9 mesiacov a získavate 540 000 akcií v nominálnej hodnote 540 000 dolárov a pokiaľ to splatíte, tak ešte vám spoločnosť pripíše skoro 200 000 akcií navrch. Čiže máte viac ako 700 000 akcií. Spoločnosť plánuje ísť koncom budúceho roka, respektíve začiatkom toho roku 2018 na burzu, ale minimálne s tou nominálnou hodnotou týchto akcií. Čiže naozaj je tam predpoklad, silný predpoklad, že tie akcie potom, ako spoločnosť pôjde na burzu, budú v prvom štádiu veľmi, veľmi rýchlo rásť. Tá kapitalizácia momentálne prepočítaná na 1000 až 1400% ročne. 1000 až 1400% ročne. Takže naozaj sa oplatí teraz sa rozhodnúť a zabezpečiť si lepšiu budúcnosť. Tak to nie len pre seba, ja to nehovorím len tak do vetra. Ja som utvrdený v tej myšlienke alebo v tej realite aj po tej návšteve a potom, ako sme sa rozprávali s tými ľuďmi, ako tí ľudia rozmýšľajú, že je to trošku iné podnikanie ako v tom západnom svete. My sme na konferencii videli babičky, ktoré mali 80 rokov a veria tomuto projektu. Rozprávali sa tiež s pánom Junickým, objímali ho a tak ďalej. Čiže aj tu máme možnosť výberu. Proste pokiaľ to cítim vnútorne, že je to pre mňa dobré, tak sa môžem rozhodnúť. Ale pokiaľ to necítite, tak sa nerozhodnite. Ale máte možnosť. V každom projekte je nejaké to určité promilé percentičko rizika. V každom. Neexistuje v dnešnom svete 100% projekt. Ale skúste si trošku zrovnať to maličké semienko rizika s tým, čo môžete získať. Nikto nepýta proste na podporu projektu tisíce, milióny a tak ďalej. Ale skúste sa zamyslieť, čo keď to naozaj vyjde. Budete mať možnosť zabezpečiť nielen seba, vaše deti, vašich vnukov, nakoľko to je jedna vec, že budú mať tie akcie hodnotu. Druhá vec je tá, že budú z nich vyplácané veľmi slušné dividendy. Ako bude postupovať výstavba, tak bude náraz dividendov. Ako bude postupovať postupne doprava osôb, ako bude postupovať doprava materiálov, nerastných surovín, tak sa budú zvyšovať dividendy, vyplácanie tých dividend. Čiže závisí len od vás, aký balík akcií chcete si pre seba zabezpečiť. Lebo tu je tých možností naozaj, naozaj veľa. Je tu možnosť napríklad aj taká na splátky, že zaplatíte 3x po 1000 dolárov, čiže je to zhruba nejakých spolu 2000, neviem, 600, 700 eur a máte 1 milión 300 tisíc akcií. V nominálnej hodnote 1 milión 300 tisíc dolárov. A z takéhoto počtu akcií za tie prvé 2-3 roky
sa budú vyplácať dividendy zhruba 40 až 50 tisíc dolárov ročne. Stojí to za to? Dajte si vy tú otázku pre seba. Či vám to stojí za to? Sú samozrejme možnosti pre, nechcem by som povedať, že serióznejší, my sme všetci seriózni, ale pre takých investorov, ktoré majú väčšie možnosti, 5000 dolárov s diskontom 1:500. To znamená, že tá reálna cena, nákupná cena akcií pre takéhoto investora za 5000, za 10000 dolárov, za 50000 dolárov vychádza 0,00, možno 15 dolárov. Ale nominálna hodnota je stále 1 dolár. Čiže je tu naozaj veľa možností. Sú to 10-mesačné programy, 8-mesačné, 9-mesačné, 6-mesačné. Na 6 mesiacov po 80 dolárov máte 120 tisíc akcií. Na 4 mesiace po 150 dolárov zaplatíte spolu 600 dolárov a máte 210 tisíc akcií. Alebo dvojmesačný program dvakrát po 500 dolárov a spoločnosť vám prideli 400 tisíc akcií. Sú možnosti jednorazového nákupu, keď nechcete proste tie balíky akcií splácať, máte možnosť aj nákupu jednorazovo. Nakúpite a dostávate okamžite certifikát. Čo vám ten certifikát zabezpečuje? Aké sú výhody a istoty? Samozrejme, že nákup akcií na základe klientskej zmluvy. Každý podpisuje klientskú zmluvu. To znamená, že vy sa zaväzujete zaplatiť tie akcie, aj spoločnosť sa zaväzuje. Spoločnosť sa zaväzuje k tomu, že kupujete akcie materskej spoločnosti. To je ERSS, to je Euroasian Real Skyway System Holding. S nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané takto doslova v klientskej zmluve. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. Britské právo lepšie chráni investora. Britské právo lepšie chráni aj firmu, ktorá vydáva akcie. Pred uzatvorením kúpto-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií. Akcie sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených s ich sprevodom a od práva nárokov tretích strán. Toto vám spoločnosť garantuje, že vám naozaj predáva pravé akcie, tie, ktoré ona vydala a sú registrované. A samozrejme, že nie sú predmetom nejakého súdneho či iného konania. Okamžite, keď ukončíte splátkový program, alebo keď nakúpite akcie jednorázovo, okamžite to vlastnícke právo prechádza zo spoločnosti na vás, ako klienta, držiteľa, vlastníka akcií. No a samozrejme, pokiaľ, ja neviem, sa niečo stane a klient si chce vyžiadať naspäť svoje peniaze, tak spoločnosť sa zaväzuje, že mu tie peniaze vráti, pokiaľ tie peniaze ešte nie sú investované do akcií. Takže to sú výhody a istoty klientov, ktorí investujú do tohto dopravného systému, ktorí investujú momentálne do ekotechnoparku, do dostavby. A samozrejme, potom tie možnosti budú naďalej pokračovať, lebo my, ktorí sa zapojíme a podporíme teraz výstavbu ekotechnoparku, jednoducho máme možnosť získať akcie spoločnosti. A potom, keď skončí výstavba ekotechnoparku, spoločnosť Skyway Capital sa bude zúčastňovať adresných projektov, čiže tej výstavby. Koľko tá výstavba bude trvať? Čo myslíte? Pokiaľ budúci rok sa má vystavať 10 000 km, prvých 10 000 km, a každý nasledujúci rok je naplánovaných okolo 300 000 a 400 000 km, a na svete je 50 milión kilometrov asfaltových ciest, prvé triedy a diaľnic. Čo myslíte, koľko rokov to bude trvať spoločnosti, aby len z časti nahradila tú klasickú dopravu? 10 rokov? 20? 50? Ale dovtedy budete dostávať dividendy každý rok. Lebo podmienkou, aby
spoločnosť rástla, aby akcie tej, ktorej spoločnosti mali cenu na burze, aby tá cena, hodnota akcií stúpala, to sú dve základné podmienky. Tá prvá podmienka je to, že taká spoločnosť musí priniesť niečo nové. Tu máte možnosť vidieť spoločnosť ako Google, Apple, Alibaba, veľakrát sa o nich hovorí, Microsoft, Walmart, Boeing. Prečo sú úspešné? A prečo stovky podobných spoločností sú menej úspešné, alebo vôbec nie sú úspešné? Lebo tieto spoločnosti splnili dve podmienky. Veľmi žiadúce dve podmienky. Prvá je, že priniesli niečo nové. Úplne nové. A druhá podmienka, že ten produkt, tú službu, ten výrobok ľudia chceli, akceptovali a kupovali ho. Keby ľudia nepoužívali Google, keby ľudia nechodili lietadlom od spoločnosti Boeing, pokiaľ by ľudia nekupovali produkty Microsoftu, tak by tie firmy úspešné neboli. Ale dáva Microsoft niečo za to, že máte počítač od neho, alebo program? Dostal niekto nejaké dividendy? A tieto spoločnosti boli na začiatku v tom štádiu, ako je momentálne Skyway. Oni tiež sa museli touto prvou fázou prebrať. A ich akcie mali niekedy centové hodnoty na začiatku. Kto o tom vedel? Nerobili kampaň. Tie akcie skúpili tie firmy, tie finančné skupiny, tie spoločnosti, ktoré ich podporovali vo vývoji. A to je práve trošku iný prístup k investovaniu. Že tu máme kolektívne investovanie. Každý, kto sa rozhodne, má možnosť sa zúčastniť tohto projektu. To rozhodnutie len na vás. Nečakajte, lebo v októbri už bude neskoro. Už tie akcie nebudú za facku, za cent. Ale možno tá hodnota sa bude blížiť už tomu doláru. Aby ste si potom nemuseli búchať hlavy o stenu. Lebo kamaráta ste odmietli, keď vám o tomto projekte hovorí. Lebo ja mám takých ľudí. No ja počkám do certifikácie. No čakaj. Už teraz je akcie, už sa prepočítavajú, už mi pán Junický aj hovoril, už sa prepočítavajú, či naozaj ten trend, ktorý nastal tie dva mesiace, že toľko akcií sa vypredalo, že už skorej bude chýbať pre tie spoločnosti, ktoré prídu po certifikácii, ako by vystali. Takže naozaj, čím rýchlejšie získate tie akcie, tým ich získate za výhodnejšiu cenu. Ako som už hovoril, keď s tým pocitom vnútri súhlasíte. Pokiaľ nesúhlasíte, nemusíte sa trápiť. Ale o to vám bude horšie, keď koncom roka začne prvá výstavba. To mi verte. Čiže ešte raz hovorím, pán Junický povedal, spoločnosť Skyway má väčšie predpoklady, má väčšiu perspektívu ako hociktorá z týchto spoločností. Takže ja vám prajem, aby ste urobili dobré rozhodnutie sami pre seba. Myslite na svoju budúcnosť. Myslite na to, že aké ste momentálne v situácii. Keď ste spokojní s tou situáciou, tak sa nemusíte trápiť o budúcnosť. Ale pokiaľ chcete, aby tá budúcnosť bola trošku inakšia, ako je momentálne tá prítomnosť, tak pre tú lepšiu budúcnosť niečo urobte. Ja vám prajem, aby ste sa dobre rozhodli. Tí ľudia, ktorí ste tu boli dneska prvýkrát, ja vám ďakujem za účasť, samozrejme aj vám všetkým ostatným. Obráťte sa na tých priateľov, známych, kamarátov, ktorí vás sem dnes pozvali. Spýtajte sa ešte, pokiaľ niečo nerozumiete. Dohodnite sa s nimi na zajtrajšok na stretnutí, nech vám ešte vysvetlia niektoré veci. A samozrejme vám zaželám veľa šťastia do rozhodnutia. Ja vám všetkým ďakujem za účasť a samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi ich napíšte do chatu a pokiaľ budem vedieť, rád vám na ne odpoviem.
Pokiaľ budete písať nejaké otázky, taká informácia, očakáva sa veľký boj v Nemecku, nemyslím 3. svetová vojna, ale na výstave, ktorá bude v septembri, lebo bude tam systém samozrejme spoločnosti Skyway, budú tam aj magneticko-levitujúce systémy, bude tam aj Hyperloop systém, tak sme veľmi zvedaví, ako ten súboj, ten korektný súboj dopadne a budem rád, keď sa samozrejme so mnou zúčastnite tejto výstavy, nakoľko to bude veľký boom, nakoľko tam sa chystá spoločnosť Skyway oboznámiť tú odbornú verejnosť s týmto systémom a to načasovanie nie je náhodné, nakoľko hneď po ukončení tejto výstavy v Berlíne začína aj ten certifikačný proces. A práve kvôli tomu oni chceli postaviť aj tento ekotechnopark, lebo tento ekotechnopark bude slúžiť jednak ako taká výkladná skriňa a jednak spoločnosť bude mať kde privádzať odbornú verejnosť a tam im demonstrovať, ako tento systém funguje. Ale ako som hovoril, nečakajte až dovtedy. Urobte rozhodnutie už dnes. Nie sú žiadne otázky, každému je všetko jasné. Tak to bol dobrý webinár. Pokiaľ ste všetkému porozumeli, hlavne ty, začali sa predávať v roku 2013 a kedy bude ukončený predaj? No, podľa 15-krokového plánu, teraz sme na 7. kroku, by som tak povedal, na tom 7. milníku do konca certifikačného procesu. A samozrejme to bude ešte trošku dlhšie trvať. Závisí od toho, dokedy spoločnosť dovolí nakupovať splátkové balíky. To znamená, že pokiaľ ešte máji sa budú môcť nakupovať 10-mesačné splátkové balíky, tak tie sa budú musieť samozrejme dokončiť o 10 mesiacov. Ale všetko závisí od toho, koľko akcií ešte zostalo a kedy spoločnosť povie, no už teraz stop, od tohto času sa môžu nakupovať maximálne balíky, ja neviem, na 5 mesiacov, potom ďalej len na 3 mesiace, len na 2 mesiace, alebo už len jednorázové. Lebo potom to by sa do nekonečna ťahalo, pokiaľ by niekto kúpil ešte v septembri 10-mesačný balík, tak by ho splatil až v roku 2017 v júli. A to určite nebude možné. Čiže teraz ešte je možné aj tých 10-mesačné balíky si zabezpečiť. Preto som hovoril, že teraz je výhodné nakúpiť z tých balíkov. Ukončený predaj i po akcii. Myslím, že som odpovedal. Aký je plánovaný celkový konečný počet akcií Skyway ERS? Celkový počet akcií bolo vydaný, keď pôjdete na stránku, tam je rozpísaný celý holding, ktorý pozostáva z viacerých spoločností, tak celkový počet akcií bol 400 miliard, ktoré boli vydané. Tam sú aj akcie A skupiny, respektíve A triedy, aj B tried. Koľko je už približne predaných akcií, neviem to takto nejak jednoznačne zhodnotiť, ale z toho počtu, o ktorých som hovoril, 51% akcií samozrejme patrí pánovi Junickému, 30% akcií bolo ponúknutých pre to kolektívne investovanie a 19% bude ponúknutých pre tie kooperujúce firmy, ktoré vstúpia po certifikačnom procese. To znamená, že z tých 30% plus minus 120 miliárd, osobne ja si myslím, že 2/3 sú už predaní. Ja som vedel, Vierka, ty sa ma spýtaš, aký je rozdiel medzi A a B triedou. Nemám v tom ani ja veľmi jasno. 100% neviem jednu vec, že od materskej spoločnosti nakupujeme triedy A. Zistím, aký je tam, hodnote určite nie, lebo aj tie akcie B triedy sú nominálnou hodnotou 1 dolár, ale neviem, že či tie nie sú z niektorej tej druhej spoločnosti v rámci holdingu. Ale zistím, aký rozdiel, Jozef, to isté.
Mám počet okolo 10. Dnes, keď som nakupoval akcie, tak v certifikáte mám počet okolo 10,5 miliard. Nerozumiem tomu. V certifikáte 10,5 miliardy asi nie. To keď ste nakupovali akcie jednorázovo, alebo keď to máte v certifikáte, hneď certifikát sa vydáva až po dokončení splátkových. Dnes som zistila, že z akciového účtu možno kupovať len akcie jednorázové v zelenom poli. To aj, Vierka, to tak aj vždy bolo. Z akciového účtu len jednorázové. Z akciového účtu len jednorázové. Pán Blecha, neviem, čo 10,5 miliardy, nesedí mi to, ako neviem to komentovať, pokiaľ neviem, o čom sa jedná. Pokiaľ potrebujete niečo vysvetliť, pán Jozef, tak dajte mi, respektíve mi napíšte na moju mailovú adresu, ja vám napíšem do chatu a môžeme si objasniť. Dobre, mám tam mailovú adresu. Ja som chcela zo žltého nejde, ide len zo zeleného. Tisícka za 1000 dolárov je z jedna, prvá platba, jedna diskont, jedna ku 300. A to jednorázovke, jednorázovo nemôžete. Dobre, pán Jozef. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, naozaj nie sú. Môžeme ešte chvíľu. Zo žltého Vierka, ani z modrého nie, môžeš len zo zeleného jednorázov. Prečo chcete už teraz kupovať a míňať z akciového účtu? Však si tam zbierajte, dokedy je možné. Aby ste tam mali čím viac peňazí a s čím viac tam budete mať peňazí, o tom môžete dosiahnuť vyšší diskont pri jednorazovom nákupe. Čiže nemíňajte zbytočne skoro peniaze z akciového účtu. Počkajte, keď sa vám nasporia postupne. Keď tam budete mať 4-5 tisíc dolárikov, tak to máte už diskont 1 ku 300. Nekupujte s diskontom 1 ku 100 alebo ku 125. Dobre, pokiaľ nie sú otázky, ja vám ešte raz ďakujem za vašu účasť na webinári. Teším sa na budúci týždeň. Upozorňujem dopredu, ja to ešte zajtra vyjednám s Larisou, či bude v nedeľu technický webinár, nakoľko ja budem mať po svadbe, v sobotu vydávam moju dcérku, takže nebudem určite pri počítači. A pokiaľ viem, pán Bodžar je tiež preč počas víkendu, a pokiaľ nezoženiem niekoho, kto by mohol tento webinár, respektíve ten technický webinár robiť v nedeľu, tak asi v nedeľu nebudeme mať. Budeme mať až potom utorok. Samozrejme, teším sa na vás, pripravím zase nové fotky z Minska. Tak ešte raz ďakujem za vašu účasť a prajem vám peknú, krásnu noc.